Takže čaute, moje meno je Samus TV a dneska som si pre vás pripravil tag to alebo to. Takže spočíva to v tom, že ja tu mám otázky a na nich je napísané, ja si musím vybrať jednu, ale musím si vybrať jednu. Takže tie otázky ste sa pýtali vy mňa a môžeme sa na to pustiť. Takže prvá otázka je žuvačka alebo cukrík. Ja by som si vybral asi určite žuvačku, lebo žuvačka mi viac vydrží. Dobre, druhá otázka je pes alebo mačka. Podľa mňa určite je na prvom mieste pes, lebo pes, neviem prečo pes, ale určite pes. Dobre, takže tretia otázka je florbal alebo futbal. To sa ma pýtať ani nemusíte, lebo u mňa je jednoznačne futbal. Štvrtá otázka je počítač alebo notebook, horúco mi riadne. Počítač alebo notebook, tak podľa mňa počítač, lebo počítač ten nemusím nabíjať, ale síce nemôžem ho premiesňovať, ale asi počítač. Dobre, ďalšia. Láska alebo peniaze. Počkajte, porozmýšľam, ale nie. Určite láska. Mať hlavu v hovne alebo hovno v hlave. Dobrá otázka. Asi určite hlavu v hovne, lebo keby som mal hovno v hlave, tak nič neviem. Ďalšia je byť chudobný s priateľmi alebo bohatý bez priateľov alebo bez šťastia, to je jedno. Asi byť chudobný s priateľmi, určite. Byť chudobný s priateľmi. Chémia alebo fyzika. Podľa mňa určite chémia. Či fyzika? Fyzika, chémia. Asi chémia. Bo z tej mám. Dobre, ďalšia je kniha alebo film. Film tam aj vidím, ale v knihe len čítam, takže asi radšej ten film. Ideme na poslednú otázku. A to je Paríž alebo Londýn. Podľa mňa je to určite Londýn. Určite Paríž, lebo Paríž, tam je Eiffelovka, taký pekný Paríž, prosím. Čo vám poviem. Dobre, takže toto bol môj prvý tag, to alebo to. Určite natočím aj viac, ak mi napíšete nejaké otázky. A ak sa vám videjko páčilo, dajte like, ak nie, nedávajte nič. A lajkujte, komentujte, odoberajte a šuuu.